Instagram. A kam ideme? Ja neviem, ja idem po diaľnici. Hej, a kam? Cieľ cesty. Ideme na party, zabávať sa? Presne takto som minule odpovedala, stalo ma to 70 €. Alebo kam ideme? Viete niekto? Kam sa... Piešťany. Do Piešťan. A čo od Piešťano? Ideme do kúpať sa? Lámať barle ideme. Hej, lámať barle. Ale však nikto nemáme barle, všetci sme zdraví. Ja som invalid. Ale nie, kam ideme? Čo ideme robiť? Toto môj speaker ti povie, ja musím fakt dávať pozor na cestu. No, pán speaker. Ideme otvoriť jedno veľmi dôležité miesto. Pracovne. Ja idem 160 fútov. 160. Takže uvidíme, čo bude ďalej. Mám teraz. Takže jablková šťava na posilnenie. Jasné. Všetko musí byť green. Dnes je veľmi výnimočný deň v našej práci, pretože doteraz sme museli objednávať objednávky z Prahy a od dnes to bude zo Slovenska. Takže dnes objednáš, zajtra tovar máš.